A v hokeji, v NHL, je 7 kôl draftových, v NBA len 2. To ako vlastne, prečo to tak je? Vy nechcete toľko draftovať v basketbale, alebo... To je dobrá otázka, ani ja sám neviem, priznám sa. Takže je oveľa ťažšie byť draftovaný v NBA ako v NHL z tohto pohľadu. Určite áno, určite áno. Samozrejme, môžeš si zahrať farmu, ale ja neviem, pre mňa je to také, že keď chceš hrať dobrý basketbal a chceš sa zlepšiť, tak podľa môjho názoru európsky basketbal je oveľa kvalitnejší ako NBA. Možno nie čo sa týka talentu, ale čo sa týka celkového poňatia hry. Je to technickejšie, je to fyzickejšie v Európe. A stačí, keď si pozrieš Euroligu, druhú najlepšiu súťaž na svete po NBA, tak Euroliga to je jedna mastenica. To je tak krásny basketbal na pozeranie. A NBA už v dnešnej dobe je o skoro atletizme, o strieľaní trojok a tá technická stránka, taktická stránka sa už z toho trošku, tak z môjho pohľadu aspoň, teda neviem ako ostatní, ak to vidí brácho z toho insajdu, ale z môjho pohľadu tá taktická stránka sa z toho trošku tak vytratila.